Daniel Pažický. Významný knihtlačiar a nakladateľ, ktorý svoju lásku ku knihám pretavil do služby národu a Myjavu obohatil takmer polstoročím vydavateľskej činnosti. Hoci ako syn rodičov pitlikárov vychodil iba ľudovú školu, vzdelanie a knihy ho sprevádzali celý život. Vyučil sa za obuvníka, no zakrátko sa už ako tovariš zaúčal v knihtlačiarniach. Po návrate na Myjavu si založil rodinu a s podporou miestnych národovcov zriadil v priestoroch Myjavskej banky tlačiareň. Veril, že knihy môžu ľudí pozdvihnúť. Pažického vydavateľstvo zohralo v časoch silnej maďarizácie aj v medzivojnovom období významnú úlohu pri šírení slovenskej tlače. Knihtlačiareň vydala stovky titulov od náboženských kníh, učebníc a historických diel až po poéziu a rôzne periodiká. Hoci Pažický skonal v roku 1941, ešte 10 rokov po jeho smrti viedla podnik jeho manželka Karolína. Tlačiareň neprežila znárodnenie začiatkom 50. rokov minulého storočia, no jej meno sa natrvalo zapísalo do kultúrnych dejín Myjavy. Pažického práca prispela k rozvoju regionálnej aj celoslovenskej literatúry a vtlačila jej nezameniteľný myjavský podpis. V roku 2026 si pripomíname 145. výročie narodenia a 85. výročie úmrtia Daniela Pažického.